Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Rozprávame sa tu o rodine. My sister is a student. Moja sestra je študentka. My brother is a young student. Môj brat je mladý študent. On je učiteľ. Is he a teacher? Učiteľka. Teacher. Is she a teacher or a student? Je učiteľkou alebo študentkou? Martin is not a student. Martin nie je študent. Is she from Prague? Je z Prahy. Je mladá. She is young. My brother is a student, not a teacher. Môj brat je študent. My brother is a teacher. Bolo tak, že môj brat je učiteľ. My brother is a student, not a teacher. A študent. Student. Nie. Not a teacher. Môj brat je študent, nie učiteľ. Môj brat je mladý študent. My brother is a young student. Is he a teacher? Je. Is he a teacher? Je učiteľom. She is not a student. Nie je študentka. Je to učiteľka alebo študentka? Is she a teacher or a student? Nie, on nie je môj brat. No, he is not my brother. On je môj brat. He is my brother. Perfektne.